Čaute ľudia, ja vás vítam pri mojom novom videu a dneska si spoločne ukážeme, teda budeme zbierať goldy. Zoberte si niečo dobrého k jedlu, k piču, aby ste si maximálne užili toto videjko a dajte like, odber, prípadne zvonček, aby vám neunikli žiadne nové videá, ktoré budú vychádzať na tomto kanáli a my už sa môžeme rovno pustiť na video. No, ako ste si určite viete, že vo Fortnite sú bohatí ľudia a aj chudobní ľudia. Ja patrím asi medzi tých chudobných viac, lebo mám iba 318 goldov z 5000. Takže dneska budeme zbierať goldy a to je najlepšie, sa zbierajú v Shiny Shafts a vlastne v celom tomto okolí. Na tej zlatej hore vlastne. No, takže tu si vyťažíme pár zlata, nikto nepovedal, že sa to nemôže, takže my to urobíme. Počas toho si samozrejme získame aj epický loadout. Otvoríme našu secret miestnosť. Mimochodom v minulom videu som vám ukazoval secret miestnosti a toto je jedna z nich. Určite si spomínate, ak ste videli moje minulé video, ktoré som videl mimochodom ešte dneska ráno. OK. Typek asi není veľmi rád, že nás vidí. Yes, to bol ten týpek. Tu sú ešte ďalší typci, ako počujem. Nevadí, kašľame na nich. My si ideme otvoriť našu secret miestnosť. Neviem, či už nebude pozde. Jo, bude. Nevadí, tak ideme ešte raz. Tu si. Tak, OK, ja som úplne magor. Som sa zabil aj sám. Už nebolo treba ani zabíjať, chudák. Nie, že ja chudák. Proste, pro tento, čo robí, pána. Hej, typek, neviem, či ma počúvaš, ale sedí ti mimozemšťan na tvojom meči. Neviem, či to nevadí, ale radšej si to skontroluj, neklamem. Vlastne dnešné video bude celé také toto druhé dnešné video bude také celé o zbieranie goldov. OK, nemusíme mať dva auky, necháme si iba to lepšie. Toto aj rýchlo zniží stromy celkom. Pekne z vám netreba, keď máte auka. OK, akože vždy ideme najprv na tú secret a vezme potom aj loadout. Ak by to boli enemička. Nice. Už teda keď tie cipci sú, ako ich počujem. OK. Secret miestnosť sa otvára. Ja sa akože bojím, že túto secret miestnosť, že tu nebude vždy, že tu ju odstraní, lebo o tom vie už dosť veľa ľudí a že ju potom odstraní. Akože ja by som nebol veľmi nadšený, lebo je to dobrý začiatok pre hráčov, keď sa rozohrávajú. Ale čo už sa robiť? Taký je Fortnite. Mimochodom fakt taký býva. Teraz tady legendárna zbraň nepadla. Ak ste videli minulé video, tak viete, prečo staré mohla padnúť.
Počkaj, no, tak on... Typek to naozaj je? Že není za mnou. Kde si? Ja som ti neprišiel blížiť, že sa byť. Počkaj, nechaj sa, to nebude bolieť. Naozaj to nebude bolieť. A ďalej. To je 42. Dobre. Aj matrosný zaťažíme, ani to nesmie chýbať. Výborne, naťažíme si toto 25, niekedy to dáva 25, niekedy 42. No a teraz to bolo asi 25, nevedel som presne. Uvidíme, koľko budeme mať poťažení. Dobre, potom máme to. Ešte bude veľa tých goldov asi. Šostku si treba otvoriť. No, nevymeníme sa shockwavy. Už mám všetko plno, už iba doťažíme toto. Holdy. Tak, už máme 1123. To je už lepšie. To sa musí človek pochváliť, keď má už 1123 goldov. Ja že ho nedopil. Ideme si pre mytiku asi. Tak to bude najlepšie. Proto on sa nehýbe to čierne, či aké je. Ja teraz ešte niekto som neskúšal prepadnúť to auto, takže teraz presne neviem. To bude ako to je trezor asi, to viem. Počkať, on je už prepadnuté. Termajty. Bolo som si mal nechať tie termajty. Padajú z tých termajty, nice, padajú. Stoj. Dobre. Sporne. Dáme si nadkudu a ideme. Bro, tam sú typci, či to boti? To boti! Tí boti sú akože strašne silní. Dobre, pozrieme sa, aká mytika padla teraz. OK. Mytická shotguna. To je dobrá mytika za mňa. Toto asi nedáva, že ne, to nedáva. Dobre, takže ešte tu je niekde auto. Jo, to je už zóne. Tu si. Toto auto akože ide dosť pomaly, ale nedá sa tak ľahko zničiť, to je na ňom dobré. O! Air Sprite. Prosím, len mi nedaj legendárnu shotgunu.
Isté, že mi dá legendárnu shotgunu, to by nebol Airsprite. Airsprite za to nemôže, to by nebol Fortnite. A neviem trafiť toho typka. Nie. Mám si toto, nebudem si meniať čak. Počkať. Dúfam, že túto hru dáme vin. To by bolo celkom dobré. Tam sa patrilo už, keď máme mytiku v loadoute. Ok, medailonista. Ten bude extra silný, ale za pokus to stojí, nie? Aspoň si myslím. Máme si toto. Ako vidím, typek už ide na bossa, tak poďme aj my. Bolo strašne nemotorné a pomalé je to auto. A hlavne strašne veľké a ťažko sa s ním ide do kopca. To by mali byť rýchlejšie, ale nemôžeme sa úplne stiažovať, lebo máme mytickú shotgun. Ja na chvíľku si pôjdem takto. Dobre. Už máme celkom málo. A neviem, čo tam akože máme ísť. Ja si počkám, kým nám ho zabije on a potom toho typka zabijem ja. Ja si zatiaľ pohľadám také hýry. To bolo lepšie. To je lepšie na to. Akože ten boss je stále označovaný tým istým medailonom, pričom sa medailon už dávno zmenil, takže to je celkom blbé. A ďalšie shotgunami tu chce iba padať. Ja neviem, čo všetci máme s tými shotgunami túto hru. Počkaj, to boli tie barely. Dobre, ja si iba takto. Ale no tak. Ja chcem iba tie barely. A mám lepšiu taktiku. Nice. Fú, keď už dobojujú. Už trošku nudím, chcelo by sa mi spájať. A goldy, tie veľmi potrebujeme. Goldy tie potrebujeme veľmi. To je fakt. Pozrieme sa, ako mi to stavia ten boj. On mu neuberá tie HPčka, prepána, čo on to nevie? Aha. Trochu som ho podcenil. Ja tam už počakám, kým dofajčia už. Tak ja idem dole proste.
Daj, je mŕtvy, konečne ten boss. Dobre, už iba traja ľudia sú tu. Skoro. Dobre, ideme do lobby. Tak, získali sme okolo 1000 goldov, ale aj to je dobré. Ale aspoň už my sme na také mizenie, ako sme boli predtým. Tak toto by bolo pre dnešné video všetko. Lúči sa s vami tá 2011, zatiaľ sa majte čus.